pre mňa toto ocenenie znamená ako taký obrovský prejav nielen vďaky, ale hlavne dôvery vlastne ľudí aj v tej komisii, aj teda všetkých zúčastnených, že naozaj, že veria nám a sú nám vďační na to, že teda tí ľudia v tom našom týme robia tie veci. Je to také teda to potvrdenie, že áno, má to ten zmysel. Pre mňa dobrovoľníctvo znamená vlastne niečo, čo vidí, že vlastne pomáha tým iným ľuďom, že má nejakú spätnú odozvu a zároveň je to ako nejaký spôsob, ako človek môže sám seba vlastne rozvíjať stále ďalej. Podľa mňa každý máme niečo, čo robíme radi alebo čo nás zaujíma. A že podľa mňa sa vždy nájde niečo, kde s niečím takým vieme pomôcť iným ľuďom. A že nemusí to byť veľa, ale že aj keby proste raz do roka si iba každý povie, že s niečím pomôžem, s niečím, čo teda naozaj ho baví alebo tak si myslím, že to je veľká príležitosť, by si navzájom všetci pomohli. Cítim veľkú vďačnosť, že môžem dobrovoľníčiť, že mám na to silu, že na tých mojich službách, kde chodím teda do tej nocľahárne, tak ja naozaj tam dostávam viac, ako dávam. Klientami je strašná sranda. Že asi tak by som ich namotivovala. Nech si to prídu vyskúšať a uvidia, aké je to krásne. Koordinátor dobrovoľníkov by mal byť aj trošku veselý človek, aby sme si dokázali nejakým spôsobom aj spraviť srandu, aby vedeli, že tam nie je nejaký šéf alebo nejaký riaditeľ, ale je to človek, ktorý je jeden z nich. No a ja sa snažím v rámci toho koordinovania, aby tí ľudia boli spokojní, aby mohli chodiť do tej služby, lebo keď sú tam ľudia spokojní a sú tam vybudované nejaké dobré vzťahy, tak tí ľudia tam radi chodia. Srdce na dlani je o oceňovaní dobrovoľníkov, ich koordinátorov, oceňovaní dobrovoľníckych projektov či iných prejavov solidarity voči iným. Dnes sme zažili krásny večer, už 9. ročníka a veľmi sa tešíme, že sme mohli stretnúť úžasných dobrovoľníkov a oceniť ich. Zároveň je to poďakovaním všetkým, ktorí vidia zmysel v dobrovoľníctve, tak ako my, že im záleží na ich okolí a na ľuďoch, ktorí potrebujú pomoc. Ďakujeme.